bardejovskej nemocnici leží v kritickom stave 63-ročný muž. Doviezli ho tam v bezvedomí so zraneniami hlavy, nôh a chrbtice. Zatiaľ však nikto netuší, čo sa mu stalo. Našli ho ležať na ceste na Partizánskej ulici. Nehybného 63-ročného muža našli v skorých raných hodinách ležať na okraji cesty tu v týchto miestach. Zatiaľ nikto nevie, ako dlho ležal na ceste. Privolaní záchranári však zistili, že je v bezvedomí, no žije. Muž mal rôzne vážne zranenia po celom tele a bol v hlbokom bezvedomí. Záchranka ho teda hneď previezla sem do Bardejovskej nemocnice. Môžem potvrdiť, že pacient je hospitalizovaný v našej nemocnici a jeho stav je kritický. Za akých okolností došlo k zraneniu muža, momentálne polícia preveruje. Podľa indícií sa dôchodca mohol stať obeťou pouličnej bitky. Ďalšou z možností je, že ho zrazilo auto. Z obyvateľov bytovky, pri ktorej ho našli, si však nikto nič podozrivé nevšimol. Zobudil som sa, jak som videl majáky, pozriem cez okno, tam ležal tam policajt typ kolo neho. Žiadne tušenie zatiaľ nemá ani manželka zraneného muža. Tá je po tom, čo sa o vážnom stave svojho manžela dozvedela v šoku. Až budem vedieť, poviem. Až keď neviem, nemôžem povedať. Nežiadajte odo mňa. O tom, čo presne sa stalo, vie teda zatiaľ iba jej manžel, no keďže je stále v bezvedomí, nie je možné s ním rozprávať. Z Bardejova pre televíziu je Pavol Janíč.